Vítajte pri našom videu, dneska si zhrnieme len tak na rýchlovku zapasy a potom ešte vedie samotná reakcia. Tak Ružomberok je vo finále proti Trnave. Gasparík hovoril, že Ružomberok, keď teraz trénera nového toho istého, tak nemá z toho dobrý pocit, ale že chce, či on je jediný zdrojov slova, neviem jak tak. Čo som pomýval, ale Newcastle vyhral 5-0 na to zápas. Neviem, ale kúkneme pre istotu, či tam sa dačo nezdialo. Dobre. No a to keď sa tu mína, to je to už 5 hodina, no, konečne. Dobre, že to nové, je to pridať. Ostrých nebudeme kúkať. Fakt tu 4-0 do polčasu. Ešte nepremenil penáltu to 2 minúty vlastníkov. No, tak toto o taký zápas len na športové správanie surovosť, no tak to bolo čo mať. Teraz tu máme potom Inter Bayern ten, ale ešte si rozoberieme aj Bystrica Ružomberok, keďže to bolo slovenský pohár, slovenský pohár si zahrajujeme dneska 5-3 videa. Chobo dal v 3. minúte gól, to ja som nekúkal, ja som nebol doma. A potom 84. mal dvojak. Slovan Trnava Ružomberok v finále, tak to si kúšnem rád. Minulý rok bol na košickej futbalovej aréne a to Ružomberok vyhrali. A teraz tu máme zápas Inter Bayern, ktorý sa mohlo konať aj prekvapenie od Bayernu Mníchov. Statistiky boli vyrovnané. Ale to boli strely 6-6 na branu. Určite boli vyrovnané statistiky, ale očakávané góly viac idú pre Inter Milan. Inter tam mal síce len 6 bran, ale mal 4 veľké šance. To už dačo hovorí. Podkopnutie, 2 podkopnutia. Potom Harry Kane, keď dal gól, som si myslel. Ja som kúkal Real Madrid. Ale toto mi prišlo na mobil. Že 0-1 Bayern Mníchov vyhráva. Goretzka mu tam nahral a dal gól. Harry Kane. Potom Lautaro Martinez, ale dal gól 58 minúte. A už to bolo znova pre Inter Milan 3-2. Potom v 61. Pavard, on dal myslím prvý gól tejto sezóne. Čahanoglu mu nahral. A potom ešte Dyer zrovnával, ale bohužiaľ už to nestačilo. A tak to nakoniec bolo. Mimo ihriska potom ešte Demarko tam protestoval, ale neviem prečo. Však už to bolo aj tak jedno, že či bude protestovať alebo nie. A teraz tu ideme na dôležitý zápas veľmi neškajská. Real Madrid Arsenal. Real Madrid Arsenal. Hneď tu Asensio proste, on je legenda futbalu, Asensio, ale mohla to byť penálta? Neviem, ja som to nevidel. Ja som tedy ešte nebol doma, ja som až druhý polčas stihol. A štatistiky hovoria jasne, Real Madrid, nejasne, keď mal len 3 stroj na branu, ale Real mal podľa mňa, Mbappé sa zranil, to viem, to som videl. A zdržovanie hry, to bolo zdržovanie hry, to som nevidel. Ale Saka tú penáltu kopol hrozne. To bolo isté, že to kopol akože úplne mimo. A potom Saka lobičkom prekonal golmana Courtoisa. Potom Vinicius, už neviem čo tam spravil ten Saliba, on ten gól vypredal. Potom tam boli stredanie, Asensio išiel dole, neviem prečo, ale Mbappé zranenie miesto Diasa, Modrič miesto Asensia, Modrič, ja ho veľmi ľutujem. Ja ho mám veľmi rád a je to škoda, že nemôžete si zahrať ešte jednu Ligu majstrov, ale potom ideme ďalej. Saka išiel dole, Rudiger potom surovosť, vynechali ho si Sparty, športové správanie vynechali ho si Potom Martinelli dal 93. gól a už sme vedeli, že už remontáda sa neukoná. A 95. ešte boli stredania, ale to už bolo jedno celkom. Takže my tento zápas sme si rozobrali dosť dobre. Ideme kúknúť, čo ešte hraje sa dneska. Ešte kúkneme na Brno, lebo tam má ísť trénovať
Už som zabudol, aký tréner, ale viem, že trénoval Slovácko. Bo kúkal som dvojto deťom a že mu veľmi verí, že s Brnom sa posunie ďalej. Kúkneme, či už trénoval dnes včera. Dodo. Jan Canák trénoval, ja ho poznám, ale tu, jak sa volá, neviem, ako volá, ale možno to je ten Jan Canák, ale kúkneme na Brno. Brnenská, tam byla pokec. Aha, tak asi sa nekúkneme. Á, dobre. No, tak druhá liga je tam Martin Švedík. Martin Švedík ide trénovať do Brna a to podľa mňa môže byť pre Brno púsko. Nič sa nehralo z našej ligy, nič. A len to ten pohár. Potom nič. Ešte si povedú také nečakané dačo. Že naši ženy hrali hokej a to si len tak rýchlo chutneme, alebo až potom, alebo môžeme to čaknúť na rýchloku. Majstrovstvá sveta, ale hrali Bčku, takže a dneska prehrali proti Danom 2-0 a teraz tu sú mysli ženy, a tu sú mysli ženy i Ačko. Nechcem povedať, že naši by si nezaslúžili Ačko, ale ani nezaslúžili, takže kde to je naši U20? Dneska hrajú Slováci, keby načo čekneme včerajší západ, kašlom na ženy. Budeme radšej včerajší duel, to som zabudol úplne, len teraz som si spomenul, že včera hral ja Výkon Osaka. Neviem, či tento tréner bol najlepší, mohli tam dať radšej Dana Cimena. Ale Dan Cimen trénuje Košice, takže ho tam nedajú, bohužiaľ. Výsledky. Ani jeden západ pod Osakom nehrali dobre. To ale ešte nenavazuje na to, že by nemohli sa ešte zvyhnúť a Osak by dneska mohol dať čo urobiť. 2-0 vyhrávať. A potom si dať 3 góly. Tak to podľa mňa len tak sa nevidie. Kúkneme ešte zostaviť, to som ja nekúkol vôbec tieto. Ja som ani nevedel do 5. že hrá sa vôbec hokej. Nemecko, Slovensko. Rybár, Ivan, Žia, Krištof, Kašuj, Talantoči. Laurenčík, Hlavač, Paša. Šimonko, ideš za mnou? Neviem, prečo bol kurz na našich 1008 tratili, neviem, ja som nepokoľ ani jeden zápas Slovákov, len proti Švajčarom, čo prehral predvežený som kúkala. A to je všetko, ale neviem, či mali akú slabú zostavu, ja tam skôr nepozerám. Tak tu nie sú štatistiky, no nic, GG. Bo tak ideme si kúknúť ešte zápas, čo boli dneska v futbale. Prečo hrá finál proti Scouti, prečo vyhraje na 100%. Neby som kúkal na 5, ale dneska si ideme kúknúť, čo ide Európska liga alebo konferencia. Atletico Bilbao bude dneska možno postupovať. Alebo aj černejšie urobiť na černý s Rangersom. A otočí to a Nico Williams možno nepostupí, kto vie. Ale kto možno nepostupí, ale prvý zápas bol 2-0. Takže nikto nevie, kto by mohol handicapovať. Ja netypujem nikoho, ale tento zápas skončil 1-1, tento Budogún vyhral 2-0 a tá Manchester to ani radšej nekomentujem. Potom tu máme ešte zápasy konferenčnej ligy Fiorentina Celje, Jagiellona Betis, Chelsea Legia a Sky Rapid Juventus. Potom nič už dneska nejde, takže nič na video, bolo skôr také kratší kus, ale to vôbec nevadí, keďže dneska ešte uvidíte reakciu na Real Madrid. Takže môžete sa tešiť ešte a možno ešte dačo ide, neviem vôbec, ale prekvapte sa, nechajte sa prekvapiť, takže no tak vidíme sa na budúcom videu a to je všetko asi. Keď chcete viac tak videí na reakcie, tak dávajte like a odber a ďalšie videá, čus.